Tento prístroj sme mali kúpený len do vybavenie, ktoré je potrebné k použitiu tohoto prístroja, to znamená špeciálne sondy, teplomery, ktoré merajú teplotu v blízkosti deštruovaného ložiska a ďalšie sety, ktoré sú potrebné k použitiu tohoto prístroja, sme nemali. A práve vďaka daru pani Mimi Danihel a nadácie pani Silvie Gašparovičovej sa nám toto podarilo. Ja som lekár, nie chirurg, to je prístroj, ktorý sa mňa netýka. Pevne viem, že sa ma nikdy ani ako pacienta týkať nebude. Napriek tomu by som ale chcel poďakovať, veľmi by som chcel poďakovať nielen za ten dar, ale za tie slova, čo tu povedala pani Daniela, pretože vlastne nám povedala jednu vec, že človek, ktorý je aj v Amerike úspešný, áno, predovšetkým sa nesnaží peniaze iba zhromažďovať, ale pomáhať ľuďom. Je to určitá taká kontradikcia tomu, čo sa v tejto krajine možno aj bežne považuje za správne, a dokonca, k čomu aj to zdravotníctvo je tak čiastočne vedené, aby sme vytvárali hlavne zisk, zisk, zisk. Nie, ja si skutočne myslím, že predovšetkým pomôcť ľuďom. A preto som veľmi rád, že skutočne človek, ktorý prichádza z toho veľkého sveta, kapitalistického sveta, úspešného sveta, mnohokrát považovaného za agresívneho, jasne vie, že predovšetkým pomôcť. Ďakujem. With the country. Budem hovoriť iba veľmi krátko. Máme s Mimi spoločnú jednu vec. Obaja, keď sme prišli na Slovensko, zaľúbili sme sa do tejto krajiny. And I just like to say that it is people like Leo and Mimi that make me very proud to be the American ambassador to Slovakia. Thank you. A chcel by som povedať, že ľudia ako Leo a Mimi spôsobili, že som skutočne veľmi hrdý, že môžem byť americkým veľvyslancom na Slovensku. I would like to respond to the doctor in the rear of the room. What Leo would say to your... Chcela by som zareagovať na to, čo povedal pán doktor vzadu v miestnosti. Ja som sa Lea často pýtavala, na čo to všetko robíme. Ocení to vôbec niekto? Nemali by pomáhať firmy na Slovensku v tejto veci? A Leo mi povedal, mali by pomáhať, ale nepomáhajú. A možno tým, keď to urobíme my, sa zahambia a uvedomia si, čo je správne a možno sa ich srdcia otvoria. For the country will be an example to them and maybe it'll open their hearts. Thank you. It was my pleasure. Aký zmysel má tento prístroj, ktorý vlastne bude v tejto inštitúcii fungovať? Myslím, že ako povedali odborníci, je to veľmi významný prístroj, ktorý operuje metastázy v pečení. A práve to dovybavenie, ktoré sme spoločným úsilím mohli zabezpečiť pre onkologický ústav, pomôže lepšie vykonávať operácie aj tie úkony, ktoré doteraz sa nedali, pretože boli veľmi malé. Je to dovybavenie, ktoré je určite kompletným vlastne prístrojovým vybavením tohto prístroja. Všetky bankové inštitúcie, ktoré sme oslovili, tak povedali, keďže majú zahraničnú účasť v bankách vo forme majiteľov a názor týchto inštitúcií, že jednoznačne, že o zdravotníctvo by sa mal postarať štát a že oni, keď podporia nejakú aktivitu, tak skôr vzdelávanie. Takže nikto neprejavil záujem podporiť z bankových inštitúcií práve tento projekt do vybavenia zdravotníckeho zariadenia. Máte osobne aký pocit z toho, že sa dokázala takáto vcelku veľmi príjemná záležitosť? Mám veľmi dobrý pocit, som šťastná, pretože ciele nadácie sú pomôcť zdravotníctvu a práve v tejto oblasti. A tento projekt, že sa nám podaril, je výborné vďaka pani Mimi Danihel a jej štedrému daru v hodnote 6 miliónov korún. Rozbehli sme ešte jeden veľký projekt na liečbu
kožných ochorení u detí a dospelých a tu dokonca prejavila zase zahraničie o pomoc, a to maltejské rytieri. Z našich domácich inštitúcií zatiaľ máme dosť malú podporu a tiež prevláda ten názor o zdravotníctvo, nech sa postará štát. Čo si myslím, že v tejto situácii, keď je málo peňazí, nemalo by byť tak striktne brané. I have no reason to do it except that I like helping people and I like helping my husband's country. It was his first home and it's my second home and I don't need a reason except just to do it. I imagine I probably will. I don't have plans going anywhere and as long as I'm able to, I'm sure I will do something more for the country. You're welcome.